Povedzme, že skladateľ si vezme jeden trojtónový motív. Máme si ho určiť, že zhruba nejakej tej notovej osnove ho má, ktorý má isté vzájomné vzťahy medzi tými jednotlivými tónmi a teraz s tým motívom pracuje, rozširuje ho alebo ho zužuje, povedzme. Zväčšuje pomery medzi týmto alebo ich zmenšuje, povedzme, a rozširuje zároveň. Existuje spústa takýchto možností, z ktorých by sme si mohli zostaviť maticu. Tu nám mám jeden taký príklad na dvojtónové relácie od najúžšieho vzťahu až po veľmi široký a obrátené. Normálne skladateľ má toto všetko v pamäti, ale keď si zostavíme takú maticu, že budeme mať tu na jednu veľký súbor rôznych grafických tvarov, povedzme, rôzne rozložených, a tak ďalej. U každého z nich predpokladáme, že to sú nejaké tóny, nejaké dĺžky časové, nejaké výšky, prípadne nejaké udalosti akustické za tým. A teraz určíme, povedzme, jeden smer príjmania toho, snad červený by to bolo lepšie. Druhý smer, povedzme, v tomto, tretí takto. Čo nám z toho vznikne? Zatiaľ, kým jeden hráč hrá veľké vzdialenosti intervalovej, druhý hrá veľmi pomalé. Zatiaľ, kým postupne sa u jedného hráča, povedzme, zrieďuje materiál, u druhého sa zahustuje. Čím pádom vznikne z toho úplne iná zvuková štruktúra, než keby sme to robili bez poznania tej matice, ktorá vlastne za tou muzikou stojí. Akoby taká zásobnica nejakého algoritmu, do ktorého potom skladateľ vnáša ten svoj konkrétny program a vyvíja svoju skladbu. Keď človek vníma svet okolo seba tak trochu ako hudbu, tak sa mu vynára niekoľko problémov pred ním samým. Napríklad, jak by sa dala táto hudba podať ďalej, jak upozorniť na ňu, či priamo rozprávať o nej, alebo napísať o nej niečo, alebo skúsiť spraviť z toho nejakú partitúru, nejakú kompozíciu. V hudobnej výchove sú také modely, že toto je šplnkotanie potôčika, toto je medvedík, toto je hojdajúci sa koník a toto sú vojaci s bubienkom a podobne. A decko na základe toho zistuje isté podobnosti medzi tým hudobným priebehom a tým, čo malo možnosť zažiť, alebo čo si predstavujeme, že mohlo zažiť. Je taká pekná myšlienka o vnímaní zvukového sveta ušami dospelých a ušami detí. Že sedí matka s deckom vo vlaku a dieťa hovorí matke, počúvaj, ako krásne hrajú. Tá matka povie, to nie je hudba, to nehrajú. To je rachot kolejníc a kolies. Zabudla pritom na to, že decko sa vlastne začalo orientovať na rytmus. Si uvedomilo, že tu je nejaký pôvab, že to má nejaký zmysel, nejaké dianie v sebe.
Jestuje akási priama súvislosť s touto zemou, s tým prostredím, v ktorom sa pohybujeme. A vďačím za poznanie tejto súvislosti aj môjmu priateľovi Lacovi Snopkovi, ktorý ma provokoval k tomu, aby som si všimol napríklad archeologické pamiatky, rôzne keramiky, rôzne kultúry, ktoré v sebe skrývajú akési zaujímavé posolstvá, ktoré by mohli mať svoju nápodobu v hudbe. Kameň, do ktorého človek zasiahne, môže to byť hlina, ktorú človek tvaruje, ktorej dáva nejakú formu, oživuje ju nejakým ornamentom a dáva jej zmysel v podobe jej funkcie. To všetko figuruje aj v hudbe. Každá hudba má svoju funkciu. V každej hudbe jestuje čosi dekoratívneho a čosi funkčného. Zaujal ma tento problém a vyprovokovávali sme niekoľkých skladateľov k tomu, aby skúsili reagovať napríklad na takú bukovo-horskú kultúru, na jednu z našich dávnych archeologických kultúr, ktorá je nesmierne bohatá na inšpiráciu. Ide o kultúru, ktorá reprezentuje obrovský stupeň vyspelosti na svoju dobu. Pritom bez nejakých vyspelých technických prostriedkov. Sám som sa snažil reagovať na to nejak tvorivo tým, že ma zaujali vrypy v podobe ornamentov v tejto keramike. Je tam veľká hustota týchto vrypov, je tam istá symetričnosť, istá periodicita, istá opakovateľnosť. A pritom je tam stále čosi, čo tak dáva človeku pocit ozvláštnenia. Keďže ide o kultúru, ktorá vznikala ešte v praveku, ide o kultúru, ktorá má charakter primitívnosti. Zaujalo ma to, aký vzťah je medzi primitívnosťou a veľkou vyspelou technológiou, veľmi zreteľnou myšlienkou. Sám som neveril tomu, koľko šancí k inšpirácii takáto kultúra dáva. Jednu z nich sme sa pokúsili manifestovať v podobe hry na strunných a bicích nástrojoch, ktoré majú charakter nádoby, s tým, že sa pokúsime evokovať na nich istý stupeň periodicity, symetrie, opakovateľnosti a podobne, ale aj isté formy ozvláštenia, isté formy improvizácie. Improvizácia je vlastne jedna z vecí, ktorá dáva najväčšiu šancu uplatniť v hudbe tvorivosť. A nie je to zanedbateľné. Byť tvorivý aj tam, kde vládnu normy, kde vládne zákonitosť a nie jedno.
Zaujala ma raz taká myšlienka urobiť koncert trebárs nie v tradičnej koncertnej sieni, ale trebárs v prírode, v exteriéri, alebo niekde trebárs na poli, kde človek má pocit, že s tou hudbou korešponduje celé to prostredie, že tie hrudy, ktoré sú na zemi rozložené, trošku zodpovedajú tým notám, ktoré sú v partoch trebárs Sláčikového kvarteta. Sám som skúsil si overiť niečo takéto a pocity, ktoré človek pri tom získa, sú nenahraditeľné. Navyše, človek pri tom pocíti väzbu s tým vizuálnym, s tým, na čo sa díva počas tohto počúvania. Naraz zistí, že tá hustota trávy, alebo tých hrúd, alebo to plynutie oblakov, alebo akákoľvek iná akcia, iný proces v prírode, alebo nemusí to byť príroda, môže to byť akýkoľvek iný proces, môže to byť aj prostredie čiste technického rázu. Vyvoláva akúsi korešpondenciu, že je tam niečo príbuzné, pokiaľ ide o rozloženie prvkov, pokiaľ ide o tvorenie štruktúr, pokiaľ človek je schopný vidieť v tom nejaký dynamický proces. Niečo podobné nachádzame u veľa výtvarníkov. Ja osobne si napríklad veľmi cením tvorbu Kvety Fulierovej, akademickej maliarky, ktorá vo svojich obrazoch je veľmi často inšpirovaná hudbou. A práve v spojení s prírodou. Povedal by som priamo s takým mikroskopickým alebo nejakým veľkým detailom do prírody. Že pre ňu rozloženie machov alebo vzorok na motýlom krídle vyvoláva charakter hudobného motívu alebo hudobnej štruktúry o istej charakteristike. Je to citeľné v jej obrazoch, v jej grafikách a veľa ľudí hovorí o muzikálnosti výtvarného prejavu. Nejde len o hudbu, ktorú si človek vytvára sám, ale aj o hudbu, ktorú mu poskytuje prostredie. Keď človek stojí na autobusovej zastávke a nudí sa a začne si všímať trebárs dynamiku procesov okolo seba, odchádza z tej zastávky určite nejakým spôsobom obohatený. Keď si decko uvedomuje, že malá krabička má iný zvuk ako veľká krabička, plná iný zvuk ako prázdna, určite citlivejšie vníma aj potom také zložité štruktúry, ako sú štruktúry v hudobnej kompozícii treba skladateľa 20. storočia. No, svet je plný zvukov a treba ich, jak si okolo seba nájsť aj v takých bežných predmetoch, ako sú ihlice, alebo tuby od tušu, alebo pastelky a podobné predmety, ktoré nás denne obklopujú. Keďže som otec, mám dve malé deti, tak strašne rád sa s nimi hrám a strašne rád im vyrávam také menej tradičné zvuky, ktoré majú svoje korene aj v orientálnych alebo primitívnych hudobných nástrojoch. Dieťa je jedno z prvých, s čím sa stretáva, je zvuk, okrem materského hlasu sú to tie hrkalky a takéto. No navyše tieto inštrumenty môže využiť napríklad skladateľ v elektroakustickom laboratóriu, ale myslím si, že najviac im dá práve detská fantázia, to rozohranie sa s nimi.
toto je nástroj, ktorý je vyrobený z rybárskeho lanka, z poháru od horčice, respektíve od zmrzliny a z paličky, ktorá napína to lanko, aby skracovaním a predĺžovaním, napínaním a povolovaním struny vznikli rôzne zvuky. Decká to majú dosť radi, pretože zároveň pritom poznávajú trošku aj glizando okrem normálneho stabilného tónu. Existujú skladby v hudbe, v ktorých sa vedľa normálnych zvukových hudobných nástrojov vyskytuje plesknutie bičom. Keby orchestrálny hráč chcel plesknúť bičom, tak by mohol poraniť svojich spoluhráčov. Tak sa na to vymyslel taký inštrument, ktorý nahrádza toto plesknutie. Asi takto. Ten nástroj v orchestri býva podstatne väčší, ale decká to majú radi, pretože im to pripomína aj bociana, akýsi zobáčik, ktorý môže zaklopkať a podobne. Každý poriadny chlapec pozná kravské zvonce, ale keby ich chcel zohnať, tak narazí na veľa prekážok. A možno si ich nahradiť úplne jednoducho zmačknutím obyčajnej konzervy a zistíme, že podľa toho, jak silno ju zmačkneme, vydáva rôzny zvuk. Toto je nástroj, ktorý majú moje deti najradšej, pretože ho veľmi často vydávajú v kuchyni na stole. Je to krájač vajíčok a veľmi pekne znie. Tu je použitý z dvoch inštrumentov. Možno to aj rozochvieť. Existujú slačikové nástroje, ktoré sú ďaleko primitívnejšie než husle. Pozostávajú z jednej nádoby, tu je to z kvetináča, z jedného korpusu, ktorý je v mojom prípade spravený z valašky slovenskej a z dvoch strún, tentokrát tiež z rybárskeho lanka. Používajú takéto nástroje dodnes, veľmi podobné im, napríklad v Zakaukazských republikách alebo v Číne. Keď som sa začal zaoberať vzťahu človeka k vážnej hudbe, napadlo ma, že jak človek poznáva svet. Čo všetko vidí a čo všetko by mohol vidieť. Napadla ma myšlenka môjho stredoškolského profesora, ktorý nám vtlkal do hlavy, že všetko so všetkým súvisí. Prirodzene vtedy, keď sme si túto súvislosť chceli uvedomiť.